Vážený občan, milí poslanci, vítam vás na 38. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Prítomných je 7 poslancov, ospravedlnení sú Mária Hromkovičová, Peter Háleš a hlavná kontrolorka. Na dnešnom rokovaní sa budeme riadiť nasledovným programom: otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov a občanov, schválenie úvesku starostu, určenie volebného obvodu a počtu poslancov na ďalšie funkčné obdobie. V pošte máme žiadosť o odkúpenie pozemku a zámenu pozemku. A ďalej tu máme žiadosť o prehodnotenie nájomného. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Holúbka a pani Kolárovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Kadlica a pani Uhrovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia. Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Mária Zajcová. Referencie vozidlo Škoda Octavia dávame do servisu po určitom počte najazdených kilometrov. Octavia už nie je v záruke, tak ju servisujeme v poslednom čase v Gajaroch, kde sa dá dohodnúť na prednostnej oprave. Porovnávaním prác a zakúpenia náhradných dielov v rôznych servisoch som zistila, že suma za nakúpené náhradné diely je vyššia, ako to spomínala pani Hromkovičová, plus na to práca. Neviem, či by som sa vmestila do spomínaných sum 168 eur a 200 eur, keby som kupovala lacnejšie náhradné diely v mototechnách a práca by bola gratis. Nakoľko sa jedná o služobné vozidlo, toto je servisované servise, ktorý dáva záruku na náhradné diely i práce. Oceňovanie prác v servisoch podľa veľkosti robí vedúci servisu alebo technik. Stalo sa mi, že vedúci sa nechcel vyjadrovať k faktúram, lebo každý servis má svojich dodávateľov náhradných dielov a aj dĺžka práce môže byť rôzna. Pri servisovaní môže prísť ku komplikáciám, čo vedie k predĺžovaniu času oprav. Čiže z toho vyplýva a pripúšťam to, že môže prísť pri servisovaní vozidla aj o 50 eur lacnejší servis, ale i drahšie. K servisom na Malackú stranu poznajú pána Daráža a na jeho adresu sa vyjadrovali v dobrom a hovorili o ňom ako o serióznom podnikateľovi. Vozidlo sme zakúpili u Hilka v Malackách a jeho výpočet je materiál vo výške 581,11 eur, práca 260 eur, čiže faktúra by bola 841,11 eur. Pri oprave Piaggio išlo o to, či kúpime nový motor, alebo opravíme pôvodný zakúpením náhradných dielov, vypratím motora, prevodovky, rozložením motora, zabrúsením, vymenením náhradných dielov a zložením. Tento spôsob bol lacnejší a boli sme radi, že sa servis podujal na toto riešenie. Čo sa týka prepravy dreva za 142,80, ide o prepravu dňoch 15.2. a 16.2. Náhradná doprava sa používa len vtedy, ak nie je k dispozícii Piaggio, alebo nie je k dispozícii šofér, alebo je potrebné väčšie vozidlo. Faktúre sú riadne pripojené sumarizácia výkonu a záznamy o prevádzke vozidla. Ďalej pani Hromkovičová uvádzala, že bola dovezená asfaltová zmes v Pezinku za 500 eur. Ide o dva úkony, keď 11.4. a 12.4. bola dovezená asfaltová zmes z obalovačky v počte 4 fúry a tekutý asfalt z Pezinka. Asfalt z obalovačky používame pri veľkých výtukoch a vyrezávaní cesty, hlavne pred križovatkami, a tekutý asfalt používame pri výtokoch menšieho rozsahu. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 3. augusta. Uznesenie číslo 59
Ide o prenájom parcel 1667/20. Toto je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely vo výmere 63 metrov štvorcových polovnému združeniu na dobu 20 rokov. Zmluva s polovným združením Božský svätý Jur ešte nie je podpísaná. Uznesenie číslo 81 je splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo prevod vlastníckeho práva k dielu 3 o výmere 24 metrov štvorcových a dielu 4 o výmere 9 metrov štvorcových kupujúcemu Jozef Dojčák a Marta Dojčáková Borský svätý Jur číslo 123 za kúpnu cenu 1,5 eura za meter štvorcový. To znamená za celkovú kúpnu cenu 49,5 eura. Okresný úrad, katastrálny odbor povolil vklad v prospech Jozefa Dojčáka a Marty Dojčákovej. Uznesenie číslo 82, kde obecné zastupiteľstvo súhlasilo so zriadením vecného bremena na priznanie právo uloženia inžinierských sietí vo vyznačenom rozsahu na pozemku registra C podľa geometrického plánu. Ide tu o vybudovanie elektrifikácie IBVčke. V tomto čase, keďže elektrifikácia pôjde po pozemkoch firmy Veropa Real a vlastníkmi sú pán Blažek a osoba z Rakúska, museli sme dať urobiť úradný preklad tejto zmluvy. Zmluva bola zaslaná do Rakúska, kde pani ju podpíše. Uznesenie číslo 84 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo polovnému združeniu Borský svätý Jur sumu prenájmu parcely registra C číslo 1667/20 vo výmere 60 metrov štvorcových na dobu 20 rokov vo výške 120 eur za rok. Výška nájomného bude každý rok prejednávaná obecným zastupiteľstvom. Uznesenie sa viaže k uzneseniu číslo 59 z roku 2017. Zmluva s polovným združením ešte nie je uzatvorená. Uznesenie číslo 105 v evidencii obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku parcela registra C číslo 432/2 zastavaná plocha a nádvorie vo výmere 22 metrov štvorcových žiadateľom Rudolfovi Rokovi a Márii Rokovej obaja Vitomorský svätý Jur číslo 267 za cenu 1,5 eur za meter štvorcový. Kúpno-prenajná zmluva je odsúhlasená, je s obidvomi zmluvnými stranami podpísaná a odnesiem ju v stredu na kataster. Uznesenie číslo 106. Schválenie programu obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania konaného 11.6.2018. Uznesenie číslo 107. Schválenie návrhovej komisie, kde obecné zastupiteľstvo schválilo za členov návrhovej komisie magistru Lubicu Uhrovú a magistra Juraja Smolára. Uznesenie číslo 108. Splnené obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice Ivetu Kolárovú a magistra Jozefa Baláža. Uznesenie číslo 110 a ide o záverečný účet obce za rok 2017. Obecné zastupiteľstvo schválilo záverečný účet obce a celoročné hospodárenie bez výhrad. Uznesenie číslo 110 b. Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie prebytku v sume 49 235,07 eur na tvorbu rezervného fondu vo výške 100%. Zostatok finančných operácií v sume 20 357,34 eur navrhujeme ponechať na tvorbu rezervného fondu. Uznesenie číslo 110C. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie predložené stanovisko hlavnej kontrolórky k záverečnému účtu obce za rok 2017. Uznesenie číslo 111. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmenu rozpočtu číslo 2 z roku 2018. Uznesenie číslo 112. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Borský svätý Jur číslo 1 z roku 2018 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce s navrhovanými zmenami. Uznesenie číslo 113. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu nezávislého a
auditora z auditu účtovnej závierky 31.12.2017, uznesenie číslo 114, obecné zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2018. Uznesenie číslo 115, obecné zastupiteľstvo schválilo žiadosť pána Luboša Baleju o vyčistenie studne dobrovoľným hasičským zborom obce do dňa 3.7.2018. Studňa bola vyčistená 2.7.2018. Pán Baleja dňa 9.7. zaplatil náklady týkajúce sa vyčistenia studne. Dovolím si prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu uznesenia s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 59 z roku 2017, 82 z roku 2018, 84 a 105 z roku 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Máme tu žiadosť pani Vilmy Kovárovej. Ideme prv. Doposiaľ pri komunálnych voľbách bol používaný zákon číslo 346 z roku 1990 o voľbách do orgánov samosprávy obcí. Bol to špeciálny zákon, predmetom úpravy, ktorého boli len komunálne voľby, preto bol pomerne stručný, mal iba 60 paragrafov a bol prehľadný. Bol zrušený volebným kódexom s účinnosťou od 1.7.2015. Volebný kódex upravuje podmienky výkonu volebného práva pre všetky druhy volieb a referent, to znamená voľby do Národnej rady Slovenskej republiky, voľby do Európskeho parlamentu, voľby prezidenta Slovenskej republiky, voľby do orgánov územnej samosprávy. Je komplexný a integruje mnoho úprav, ktoré boli predtým duplicitne alebo podobne upravené v osobitných zákonoch. Súčasne upravuje pravidlá, ktoré sú pre výkon volebného práva vo všetkých uvedených prípadoch spoločné. Prirodzeným dôsledkom toho je, že má podstatne väčší rozsah než predchádzajúca právna úprava, má 9 častí a 222 paragrafov. Mimoriadne dôležité je dobre sa orientovať v systematike volebného kódexu a uplatňovať vždy súčasne prvú, čiže všeobecnú časť v spojení so 7. osobitnou časťou voľby do orgánov samosprávy obcí. A paragraf 166, ide tu o volebné obvody. Pre voľby poslancov obecných zastupiteľstiev sa v každej obci utvoria viacmandátové volebné obvody, ktorých sa volia poslanci obecného zastupiteľstva pomerne k počtu obyvateľov obce, najviac však 12 poslancov obecného zastupiteľstva. V obci, v ktorej sa má zvoliť 12 alebo menej poslancov obecného zastupiteľstva, sa môže utvoriť jeden volebný obvod. Určenie volebných obvodov treba stanoviť uznesením obecného zastupiteľstva. Čiže dovolím si predniesť návrh uznesenia, že obecné zastupiteľstvo určuje v súlade s paragrafom 11 odstavec 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 o obecnom zriadení znením neskorších predpisov na celé nasledujúce volebné obdobie počet poslancov obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur 9, tak ako bolo doteraz. Má niekto nejaký iný návrh? Koľko volebných? Obvodov, akože... Koľko si určený? Áno, hej. Jedna zmenia, to 12 poslancov. Tak, môže byť. Keď máš. Ne, tak určujeme si, alebo je to takto. Je to... No ono, tento zákon trošku metie. Volebný obvod určuje starost. Ale nakoľko doporučuje zákonodárca, aby obecné zastupiteľstvo uznesením určilo tento obvod. No, je to také diskutabilné, ale proste je to tak.
Tak preto sme si dovolili pripraviť znenie troch uznesení, ktoré teda by mali byť na dnešnom zasadnutí schválené na základe tohoto volebného kódexu. Takže doteraz, akože podľa počtu, my môžeme mať od 7 do 9 poslancov. Čiže minimum je 7, maximum 9 pri počte obyvateľov našej obce. Takže preto sme navrhli 9 tak, ako bolo doteraz zvykom. Preto sa pýtam, že či niekto má nejaký iný názor. Prosím? Sme to asi prediskutovali ten tým, ale teoreticky by sme mohli zvoliť aj 7. Mohli by sme, však preto sa pýtam, keď akože poviete 7, zdôvodnite to, ja neviem, financiami, čímkoľvek. Proste nech sa páči, kľudne. Alebo si myslíte, že 9 je veľa, takže... Ja som teraz nemusím nič. Vy si teraz nemusíte nič. To bolo akože veľmi rýchle, ako sa na tým lepšie dali sa. Ja sa vám na tie obvody, že teoreticky mali sme na 10 volebných obvodov. Tak viete čo, 10 volebných obvodov by znamenalo, že by tam muselo byť 10 miestnych volebných komisí. A čiže aj ďalšie plus zapisovateľka. A teraz si viete predstaviť, akože finančne je to... Áno. Teoreticky. Môžeme, jasne. Neviem, či by... či 10 zrovna nie, no... bývalo 9 poslancov, čiže dávam hlasovať, kto je za to, aby počet poslancov v našej obci bol 9, dávam hlasovať. Dobre, takže ďakujem. Čiže ďalej by sme mali určiť rozsah výkonu funkcie starostu. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horsko-Svetom Jure určuje v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 písmeno I zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 po obecnom zriadení znení neskorších predpisov na celé nasledujúce volebné obdobie, čiže roky 2018 až 2022, rozsah výkonu funkcie starostu obce Horsko-Svetý Jur takto, plný pracovný úväzok. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure určuje v súlade s paragrafom 166 odstavec 2 zákona Slovenskej národnej rady číslo 180 z roku 2014 o podmienkach výkonu volebného práva a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov na celé nasledujúce volebné obdobie jeden volebný obvod. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Vrátime sa k žiadosti o odkúpenie pozemku a zámenu pozemku. Možno si spomínate, už pred rokom sme sa zaoberali týmto prípadom. Pani Vilma Kovárová, Horský Svetý Jur číslo 9, Jaroslav Kovár, Moravský Svetý Jan číslo 27, Jozef Kovár, Horský Svetý Jur číslo 9, Alena Vinková, Lačarská Nová Ves číslo 406. Dom podpísaný, sme vlastníkmi rodinného domu, súpisné číslo 9, parcela registra C, číslo 1008/2, záhrady parcela registra C, číslo 1008/1,
Je to parcela registra E číslo 1008. Podľa novovytvoreného geometrického plánu parcelné číslo 1008/1 zasahuje do obecnej cesty ulice Na Drahách a ulica 1. mája, a to vo výmere 61 metrov štvorcových. Diel číslo 1. Podľa uvedeného geometrického plánu užívame novovytvorené parcely. Sú to diely 11, 12, 13, 14 vo výmere 41 metrov štvorcových, 55, 11, 2. Vytvorené z pôvodnej parcely číslo 1026/1 registrácie, ktorá je vo vlastníctva obce, sú vytvorené diely 15, 16 vo výmere 12 a 16 metrov štvorcových. A vytvorené z pôvodnej parcely číslo 1026/4 registrácie, ktorá je vo vlastníctve obce, číslo 1008/2, diel číslo 1062 metrov štvorcových. Táto je vytvorená z pôvodnej parcely číslo 1019/2, register E, ktorá je vo vlastníctve obce. Na základe tohto geometrického plánu žiadame o odkúpenie pozemku vo výmere 138 metrov štvorcových a o výmenu pozemku vo výmere 61 metrov štvorcových. Tento geometrický plán. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 metrov štvorcových, z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 metrov štvorcových a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 meter štvorcových. Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Hlinkovej rodinej Kovárovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Predok nehnuteľnosti je v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky v nej neskôrších predpisov, paragraf 9a, odstavec 8 písmeno B a zároveň poveruje starostku obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrhu na vklad do katastra nehnuteľnosti. A tú zámenu sme dali do ďalšieho uznesenia. Takže dávam hlasovať, kto je za odpredaj tých 138 metrov štvorcových. Nech sa páči. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zámenu časti pozemku vo výmere 61 metrov štvorcových z parcelného čísla 1008/1 za časť pozemku z parcelného čísla 1019/2. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky s ním neskôrších predpisov, paragraf 9a, odstavec 8 písmeno B. Zároveň poveruje starostku obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrhu na vklad do katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Bola doručená na obecný úrad žiadosť polovníckeho združenia v Borskom Svätom Jure o zváženie schválenej výšky nájomného 120 eur za pozemok vo vlastníctve obce Borský Svätý Jur vo výmere 60 metrov štvorcových na parcele 1667/20. A polovné združenie prišlo k názoru, že ako pre miestnu fungujúcu neziskovú organizáciu je nami schválená výška nájomného vysoká a preto zdvorilo žiadajú o znovu prehodnotenie nájomného v danej veci. Nakoľko pán predseda Stanislav Šimek avizoval, že na dnešné zasadnutie prídu aj polovníci, tak zatiaľ neprišli, tak neviem, aký je váš názor ohľadne tohto uznesenia. Prosím? Vedol nejakú sumu, ktorá by sa im pozdávala viac?
Práve že nie, preto povedal, že na obecné zastupiteľstvo, že prídu viacerí polovníci a takže zatiaľ neprišli. Iba tu píše, tak ako som prečítala, ako ste dostali, že proste na ich schôdzi prišli k názoru, že pre neziskovú organizáciu je vyššia nájomného vysoká. Ide o ročné nájomné. Už bolo vhodné komunikovať s nimi, rozprávať sa s tými, že čo teda akcentujú, toto zase niečo my spálime, povedať zase nie. Dobre, čiže vieš čo, odložíme toto na ďalšie rokovanie, ich vyzveme, aby... Ešte prišiel, tak to sa k tomu však to zmluvá, tak ako podpísali. No, prosím? To zmluvá, tak ako podpísali. Nie, však zatiaľ nie, má akurát je... Ale to je 120. 120, áno. Je to ročná suma, proste není to nejak vysoká suma, je to ročná suma, no ale... Je to druhé. Úrad podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre investície a informatizáciu sprostredkovateľský orgán, ministerstvo dopravy a výstavby ako riadiaci orgán schválil podporu na budovanie bezplatných Wi-Fi sietí na verejných priestranstvách. Dátum vyhlásenia bol 30.7. Dátum uzávierky prvého kola 13.11.2018, druhého kola 13.2.2018 a uzávierka ďalších kôl je v intervale 3 mesiace. Alokácia je na 10 miliónov eur. Výška oprávnených výdavkov maximálne na jeden projekt je 15 tisíc eur. Oprávnení žiadatelia sú obce a mestá, mimo Bratislavského samosprávneho kraja, mesto Košice a jeho mestské časti. Spolufinancovanie je tam 5% z oprávnených výdavkov. A ďalšími podmienkami je, že žiadateľ nesmie byť podnikom v ťažkostiach a musí byť spôsobilý na spolufinancovanie projektu. Žiadateľ nesmie mať nedoplatky na zdravotnom a sociálnom poistení ani na daniach. A ďalej žiadateľ musí mať schválený program rozvoja obce a príslušnú územnoplánovaciu dokumentáciu. Žiadateľ môže umiestniť prístupové body pre šírenie Wi-Fi signálu iba na objektoch, ku ktorým má vlastnícky alebo iný právny vzťah. A túto podmienku musí spĺňať 5 rokov po ukončení realizácie projektu. Žiadateľ je povinný mať začaté verejné obstarávanie na predmet projektu. A sledovaným merateľným ukazovateľom projektu je počet prístupových bodov pre bezplatné Wi-Fi pripojené na verejných miestach. Doba realizácie je 12 mesiacov od nadobudnutia účinnosti zmluvy a dôležitým kritériom na výber projektu sú dopady projektu na dotknuté územie. Tie dávky sa vzťahujú aj na Prevádzku? Áno. Toto končí 15 tisíc eur. Mm-hmm. A sú to IT projekt, nie IT, ale obec sa si vyberá toho dodávateľa. No na základe verejného obstarávania. To vyšlo 30.7. Predtým sme sa rozprávali o výzve, ktorá bola z Európskej únie a ktorá teda bola zrušená z toho dôvodu, že systém padol. No teraz nás znovu upozornili, predpokladali, že termín tej výzvy, kde teda bola nulová akontácia, tak že by bol niekedy v septembri. Teraz iba informujú, že budeme včasne akože informovaní. Nič konkrétne tomu zatiaľ nie je vydané. Ja som iba informovala, že či to teda do toho môžeme sa na pracovnej porade dohodnúť, že sa do toho zapojíme, na ktorých týchto prístupových miestach môžu byť umiestnené tieto antény a tak proste hovorím, že to je čerstvá informácia, videla som to tak, že som informovala. Myslím, že je to zaujímavé pre nás mať tu free internet? No však samozrejme, hej. Preto som aj informovala o hlavne toho, že aké sú tam podmienky.
3. 7. bola ročná kontrola detského ihriska. V tom istom dni bol klub starostov okresu Senica, ktorý sa konal v Moravskom Svetom Jáne. 14. 7. bol Behiovským parkom. V tomto roku sa behu zúčastnilo 301 súťažiacich. Z toho v detskej kategórii a junior 157, v kategórii dospelých 144. Domácich pretekárov bolo 49, 39 detí, 10 dospelých. 16.7. sme našli vykradnutú unikulku v zbernom mieste. Ukradnuté boli mreže, 20 metrov elektrického káblu, s ktorým sa napájame na elektrínu, kladivá rôznej veľkosti. Mreže sme našli v zberných surovinách v čároch. 18.7. sme opravovali verejné osvetlenie a rozhlas. 23.7. sme rozniesli po obci Jurské zvesky do domácnosti. 27.7. odviezli bielu techniku do recyklingu a firma Ladisko odviezla použitý olej zo zberného miesta. 1.8. boli štyria poslanci Uhrová, Kolárová, Hankovičová, Smolár na exkurzii v na pratostanici z dôvodu zámeru vybudovať novú elektrickú stanicu pri Borskom Svetom Jure v lokalite Ukríža. Firma Zvač začala montovať ďalších 6 kamier v rámci rozšírenia kamerového systému. Pri základnej škole ihrisko pri fontáne, bytový dom číslo 790, zadná časť kultúrneho domu, pred zverným miestom a pri ihrisku. 2.8. sme dokončili úpravy rozpočtu v projekte zlepšenie technického vybavenia odborných učební a školskej knižnice v základnej škole v obci Borský Svätý Jur. Toho času zistujeme vyťaženosť nádob na sklo ohľadne zvýšenia počtu nádob a pripomínam poslancom stretnutie v stredu 15.8. o 17. hodine so spracovateľom územného plánu. Toľko z informácií. Nech sa páči, týmto otváram diskusiu. Ja by som chcel požiadať, oslovila ma pani Obernauerová o žiadosť, s tou žiadosťou o pridelenie priestorov na stretávanie sa. Mene DPS Juránek a DPS Jurán si vás dovolujeme osloviť so žiadosťou o poskytnutie miestnosti alebo tzv. Kultúrne priestorov kultúrneho domu. Nakoľko sa členská základňa, ako aj aktivity DPS Juránek neustále rozširujú a vyžadujú viac priestorov ako na realizáciu, tak aj na stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít, potreba priestorov pre tieto účely je pre nás dôležitá. Z týchto dôvodov by sme vás radi požiadali o zhodnotenie našej žiadosti. Mali sme záujem o bývalú budovu, ktorá sa nachádza v súteréne kultúrneho domu. Základné vybavenie našej žiadosti vopred ďakujeme. Podpísaná Zuzana Obernauerová. Takže to je jedna vec. Neviem, či vieme dať nedopovede, alebo sa nejakým spôsobom. Odoznam to. Tak ja to dneska dostal takhle. Takže dám to na evidenciu, že by to prešlo aj potom nejakú, cez nejakú diskusiu, aby sa museli o tom nejako dohadovať. Potom zo zasadnutia finančnej komisie pani Blková ma požiadala, bola spomenuté nákup zrkadiel bezpečnosti aj potom pri kultúrnom dome aj na niektorých ďalších miestach. Ona vtedy dostala na komisie odpoveď, že nebolo to v rozpočte, tak si vytiahla z tých zápisníc, ktoré to len majú vyplačené, že 8. marca to bolo spomínané na finančnej komisii návrh financií na zrkadlá a autobusovú budku pri pošte. Pán Trnka predložil celému ponuku na zrkadlá, finančná komisia na druhé 2015. Len bolo tam vtedy spomenuté, že to nebolo preberené, ale mám to aj druhýkrát 2015, aj v roku 2016, takže niekoľkokrát to bolo spomenuté aj dané do rozpočtu. Ona si to si dala. To je ktoré? Myslím, že už bolo teda dokončenie alebo rozrobenie stále ten paspor dopravy. Tam sa môžeme potom vlastne na výbor v tlačnej forme, takže dám ho odovzdám.
ešte tu mám ďalšiu vec. Požiadala ma pani Hromkovičová o odpovede na otázky, ktoré mala minulé. Na niektoré už sme dostali odpovede, ale na niektoré ešte nie. Takže pani starostka aj pani kontrolka slúbili odpovede na otázky. Poprvé, je pani starostka v konflikte záujmov, keďže pani kontrolorka není, tak dávam to len ako do zapisnice a potom, aby pani kontrolorka dala tú odpoveď. Bol by sa zrejme ten konflikt záujmov ako starosta a fakturujúca firma pre obec. Ďalej tu je druhá otázka. Predržená faktúra za servis Octavia, to už bolo teda odpoveď. Ja som si dal, oslovil som dve spoločnosti, Vadoval a Hilek. Dostal som z Vadovalu iba odpoveď, kde bola suma okolo 100 eur menšia. A Hilek mi odpovedali na žiadosť o cenu pohľadu. Kam a pre koho išli drevo na kamióne pána Kratochvíľa za 142 eur, faktúra 1068. Potom je tam prevoz kosačky a prevoz halúzy. Prečo sa preváža kosačka na servis do Šupa, technika, pokiaľ nie je záruka, že prečo sa neservisuje túto miestnými servisnými technikmi. Či má pani starostka konečne odpoveď na otázku, prečo si cudzí ľudia môžu robiť siete na svojich pozemkoch extravilány a naši občania nie. Myslím, že myslím, tam teraz tam boli, myslím, 45 pozemkov robili ich tam. Podrobne vysvetliť preprav obalovaný asfalt bez mesi z Bratislavy do Juránsu zohrane za 501 eur. Tam už to bolo, musím odpovedané. Platíme tam mimoriadne vývozy a sa, pretože je to tam strašné, že oni
kompetencie k tomu ten odpad nejakým spôsobom odstraňovať prakticky, nejak strategicky, a ak sa vám nepáči, že určitá skupina obyvateľstva vám ten odpad vyváža, napríklad, že to nie sú chatári alebo veľa ľudia, tak určite máte aj možnosti, ako tomu predchádzať, či už je to nejaká ostraha, polícia, spolupráca, ale hovorili ste, že nič to dejete kamery v obci, tam by sa určite teda jedna kamera uživila, aby ste mohli Yeah.
sa nejedná o tomto pána Kratochvíľa, my nepochybujeme, že podniká proste bol a že to sedí určite. To, aké má ceny alebo nemá, to je samozrejme čisto jeho voľba. Myslím, že pani Vlkoviča má na hospodárenie obce, nie pána Kratochvíľa. Pán Kratochvíľa, váš manžel, môže podnikať ako chce, to určite to nikto nebude rýpať, ani nemáme k tomu kompetencie. A myslím si, že by to nebolo obrazené správne, že sú zaujímavé na polovec, alebo ona podniká pána Kratochvíľa, aby sme z toho zlišili. Na čo pokiaľ nie je kosačka v záruke, môžu opraviť hociaký servis. Pretražené samotné servisy, takisto nikdy nesledované. Aké bonusy alebo zľavy nám dáva šupá technika, čo dočítam, keď 1000 € ročne obec platí tejto firmy. Fakturujú si aj 0,3 deci benzínu za 54 €. Ďakujem.
že to sa nemusí monitorovať tým rokov, môžu sa kamery zase posunúť po nejakých určitých dobe, ktoré je zúčtované. Čo myslím si, že mám poškodenú aj informačnú tabuľu na vstupe do obce od Sekul, už tam mám len amerový systém, ale na vstupe na tým registrom. Takisto cesta, že je pribudla, tam jak bývate vy, tak od pána Tomeka, tej z tej stodoly, tým novo postaveným domom, neviem, že jakým posom sa to financovalo, lebo nebavím si, cesta tam vznikla, asfaltová. Okay. Pán Tomekov cez stodolu, tak ja, melom tým dom si mal. No. Takže nemáme pojem na to obec žiadne, či ako to bude? No proste, akože vybrali sa došiel, že či si môžu urobiť cestu problému. Áno, môžu si urobiť pre svojí domov, tak je to vypíčené v geometrickom pláne. No a keď som došla, tak bola cesta urobená. Asi takým spôsobom nechci vybrať. Dobre, ďakujem. Zaujímavé.
tomu aj znám celoslovensky a aj v zahraničí. Stal sa taký incident, máme kamerový systém, bol tento incident zaznamenaný, aj ktorý skamier, kedy skupina ľudí vyblížila, zbyla jedného obyvateľa na Šrobce. No, pohybuje sa to tak, že... Tak, nebojím, že má to tam leti nízko, ale býva. Pán Tomka, teda leti nízko nemá však, ale povieme, že je obyvateľ naše. Super. No ale to je jedno, to je prostatná záležitosť. Bolo ten nízko zachytené, ak to ísť kamien? Nie. A vôbec sa tým nejakým spôsobom zaoberal? Áno, išla som zistiť konkrétne po tejto domácnosti. Ako prebiehal incident, pretože viete, akože počutie je niečo iné a proste aj proste, aby rodina povedala,
Čo robíme o tom riešení? Bolo sme o tom informovali všetci, že sme chceli vlastnú, ale áno, že sme chceli vlastnú. Poslanci ktoré obce? Prosím vás, ja si myslím, že poslanci z tejto obce. Takže, akože, keď o tom nemáte nejaké vedomosti, ľudia sa môžete stretnúť a dohodnúť, pretože poslanci tejto obce asi nechodia na zasadnutia obecného zastupiteľstva, nechodia ani na pracovné poradky. Takže... No, ja, pardon, ja chodím na pašte. No. No, a v momente, keď sa všetko ja niečo stane,
Čo bude ďalej? Kto bude na peniaze? A budeme platiť znova my. Takže ja si myslím, že... Tým, že sami seba, tým,
že sami seba substitujete za obec, to môžete robiť samozrejme, ale bohužiaľ sa to nezakladá na ničom faktickom. Dobre, čiže vy sa budeme, že zdravím osúšť? Nie, my sa s tým začali. Ja vyspokojím aj to, že chcete. Že určite chodíte na tie projekty, to vieme, že máme nejaké veci, projekty VAKA, alebo ako sa aj vypršli nejaké projekty, tak aj na budúce. A máme hlavný projekt, ktorý sa nerealizujú. Takže my s vami súhlasím. Inče, keď sme sa posunuli, skúsme teda... Štúdio, môžeme použiť, čo ste zranili? Lebo táto a vyberstvo na každé? Štúdia určite... Keď to bereme teda aj štúdiu, nebereme to aj s tým projektom. Čo sa týka, ja to sa týka nejaký taký, že kde v tejto obci, jak by to bolo návrhnuté, to bolo dobre, ja to sme spokojní, jak by tu tá kanalizácia mohla ísť, to je smerný, to skutočne bolo akože dobre. Áno, čiže to je akože štúdia pre gravitačnú kanalizáciu. Nepochybujem, že čo sa týka kanalizácie iba obci, túto určite podobne by postupovali aj ostatní, pretože sme im dali geologické prieskumy. Áno, akože to nespochybuje. To je, že to máme vypracované. A sme zaplatili za to niečo? Nie. Nezaplatili? Nie. A vieme to teda použiť, ten projekt? No, my len študujeme. Dobre, každý projektant, pozor, keď si myslíte, každý projektant, ktorý ide projektovať, tak proste má, môžeme to použiť, môžeme im to ukázať, ale na základe toho nebude len projektovať. Zase polovopisy, výškopisy budú chcieť keď. Ale my sa pripájame k tomu projektu a keď to je nejaký rozdiel. Ale projekt je dobrý na kanalizáciu, hej, ale teda nie tu čistiare. Ide o pačivo, tu tu čistiare, alebo proste, alebo inak, to musíš predstavovať, to nemáš dále. Ja neviem čistiare, tým finančne budeme na to, na kanalizáciu. A podstatné je, keď ja... 20 plus 5. Ale teraz ide o to, že aj samotná prevádzka tej čistiarne nie je sranda. Čím je menšia čistiarne, tým je nákladnejšia. Čím je väčšia čistiarne, tým je rentabilnejšia. Dobre, ja sa teraz opýtam jednu vec. Počítali je jedné náklady? Áno, my ste tie náklady dostali ste ich. Keby sme sa teda, aby súhlasili s tým, že sa nám príjme na Moravský jav, pred 1,5 roku, boli by sme ďalej, ako sme dnes. Toto keby sme povedali, áno, že teda dobre, ideme na Moravský jav, čistia rede, neviem tam, ktorá nevýhodná a tak ďalej. Ideme na Moravský jav. Kde by sme boli dnes? No, mal by ste spracovaný možno projektovú dokumentáciu a územné konanie. To by Takže pokiaľ nebude nejaká vizita, aj tak nebude šanca.
táto naša reč je zbytočná, pretože o dva mesiace už nemusíme sedieť. Áno, to znamená, že aj takto ľudia rieši nové zastupiteľstvo. Proste nič sa nestratí. Nedosiahneme nič. Povedzme si, ako je. 26.6.2017 bola výzva na predkladanie žiadosti na kanalizovanie a 9. januára 2018 bola uzavretá, že už bolo naplnené. Takže človek celkom pravda, že by nevyšli výzvy. Človek na ministerstve, ktorý sa zaoberá financovaním týchto výziev, ako ste ho kontaktoval, pýtal sa ma, ako je možné, že naša obec tam nie je zapojená, keď je to pre našu obec. Pamätám si to, mám to napísané. To je úplne jedno, pani Kratochvíľová. Čudoval sa, ako je to možné, že vôbec sme sa ani nesnažili zapojiť. Nie, že my sme nezískali vlastne. Takže... Ja súhlasím s pánom Balážom, že sme bohužiaľ v tomto nič neurobili, nedokázali sme to. Dôvod je jasný a tým by som povedal. Ja súhlasím s tým, že by sme nemali záujem sa dohodnúť, to ja to nemôžem súhlasiť. Bavili sme sa aj podávajúci. Mali nejako záväzné, keď si spravím sám, tak mám tých požiadam, tak vtedy dostanem, ale automaticky to není. A myslím si, že ako poslanci sme vynaložili všetku aktivitu, čo sme mali, že sme boli pozvaní na nejaké sedenie, tak sme prišli domov, pokiaľ ja som bol pen a jedenkrát som bol v škole, že čo som nemohol prísť. Takže nemôžeš ani povedať, že sa nezúčastňujem porad, alebo ja sa zúčastňujem. No, ale to sa tým je veľa výsledek, vieš? Že sme sa nezhodli. Áno, škáto budeme. Jasne, to je to, že... No my už to nemáme, ja nemám ako páky na to, aby som to ja neoflivnil ten výsledek. Keď sme sa na niečom dohodli, tak potom je vzadať projektovú dokumentáciu, verejné obstarávanie a tieto veci požiadať. Ale ja sme sa dohodli, Peter, my stále nie je jasné, na čom sme sa dohodli. Poďme sme sa aj na to, že sa dá vypracovať projekt, aj sa vyčlenili peniaze, dostrčí na to. Ale... Ale projekt, kámo máme dať vypracovať čas, stále to není jasné. Mne stále to není jasné, do Miami, druhý chápe, že... No len pre nás bola informácia zatiaľ tam, mali sme tu stretnutie s pánom z vysokej školy, bol tam direktor dokonca, a teraz sme sa dozvedeli, že tu boli si ďalšie dva návrhy a každý má iný názor. A o týchto dvoch návrhoch teda aspoň ja neviem. Ani v počte, ale že ani Anoši tam aj nepochodili, že do srchu alebo do toho tých diálogov ísť nemôžu. Áno, to tí, čo tu boli v Bratislavi, tí, ktorí sa to nemôžu. Ale nie je to pravda. Nakoniec by sa boli sme u starostu, ale ten nám ukázal projekty, že sme na to nemôžu. Preto ti hovorím, že tým projektátom proste nemôžeme veriť, ako nejakým sviatostiam. Ale však to je, hrajeme sa so slovami, to je zbytočné. No,
že ideme robiť vlastnú čističu, ideme na výjav, týmto smerom. Po určitom čase si nám preposlala novú štúdiu o tom omorárskom jahni. Prečo si vtedy nezvolala poradu a povedala, počúvajte, zmenili sa podmienky na tú miavu alebo na tú vlastnú čističu, nie je to príliš výhodné. Pouvažujme na to. Ideme na ten moravský jahn. Urobila si toto? Áno, urobila som. A kedy to bolo? Ale prosím vás, vy ani na tú pracovnú poradu nedorobíte takže. Ďakujem.
zareagujeme, tak potom neberal, ale tam bol veľmi najničený. On vie, že tam bol veľmi najničený, musíme dať takú cenu, že to bude pre obec aj výhodné, nie že to pri hlavnej ceste pozemok pustíme len tak za rok. Dobre, ďakujem za odpoveď. Teraz ďalšia otázka. Ten vysielač mobilný, táto kritérium bolo ako žiadne riešenie. Žiadne, pretože nikto by jasný. Oni to žiadne? Ne, oni pokiaľ viem, a som mal nejaké problémy, neviem, možno Peter by to viac vedel, ale nikto nás viac neoslovil. Ale v podstate to je
platíme za to, tak nech to funguje, máš. Ahoj, pokiaľ to teda nevedia riešiť, tak musíme nájsť o to nejakú inovaciu. Strávku tej strany. Tam je chyba zo strany servera, ktorý z počítač, ktoré je veľa zmluvil. A počítač, ktorý ide, ale zmluvil, to nie je. Ja za ESKom, ktorá sa vlastne skúšla. Tak ja neviem, ale oni sú tam odvodnice, aby to vyriešili na nich. A ty vieš, ako si myslíš, že tam bez pozitívne? Dizajn, ktorý by musíme vidieť. Dizajn, ktorý sa prispôsobuje telefónom, ktorom tam treba nastaviť. To myslíš, že majú pravdu, iné obci to majú zabezpečené. Poslanci rozhodujú, kam bude kanalizácia
hlboké nerozumí, nedorozumí. Nie, nezniká. Vzniká, lebo Juraj hovorí niečo iné, on si, alebo myslí si niečo iného, než si vymyslí. Ja neviem, pán Valaš, pán Valaš sa zúčastňuje, verím tomu, že pomaly každý schôdze, aj sa vyjadruje, a tiež nemá o tom spôsobu. Samozrejme, že sme sa jasne dohodli vtedy na to. Ale pán Valaš nerozkáva, ale prosím, kde sme spomínali, že je treba urobiť samostatný fond kanalizácie obce, spomínala to aj pani kontrolórka. Potom je tu z 30.10.2017 zápisnica, kde okrem iného sa schválila prenájom nejaké žumpy, 1 euro na mesiac do vybudovania kanalizácie v našej obci. Opäť to bolo na zastupiteľstve spomenuté, že kanalizácia niečo. Ďalej to bolo 9.8. zápisnica, že je tam nájom dohodnutý, dokedy sa nevybuduje kanalizácia. No, dobre, ale akože by sme to nejako nepodcenili. Ďalej. Kanalizácia, to je vlastne... To som len narýchlo teraz vyhľadal. Opäť, 16.4.2018 vytvoriť samostatný fond kanalizácie obce. Doporučuje takisto pani kontrolorka. Ďalšíkrát, zápisnica z 3.4. Holubek sa informoval, kedy bude stretnutie k územnému plánu, starostka uvedla, že si treba aj stanoviť typ kanalizácie, napojenie kanalizácie, čo potrebné zohľadnúť územnú plán. Takže, ako, že by sme o tom nehovorili, na zastupiteľstvách sa to si nemôžeme povedať. Vždycky myslím, že minimálne ob jedno zastupiteľstvo sa spomínala kanalizácia, mali sme stretnutia, na ktoré sme boli pozvaní, tak tie sme absolvovali, na niečo sme sa dohodli, niečo tu aj sa podpísalo. Nemôžem povedať, že by sme to nejako zaujímali. Ja hovorím, že absolútne nič sa nerobí, hovorím, že teda... Ale vy hovoríte, že sa také roztriešte, aby by som to na vás. No, ako vidíte, je to pravidelné a časté, takže neviem, ale vám hovorím... Ale neviem, či ste si všimli, že odpoveď bola, že teda, že tam... že teda musíme sa dohodnúť na niečom, ale to nie som tam, áno, to medzi s vami. Áno. No, áno, čo sa už udialo predtým? Rokom. No, čak, ale... A to, že aj poslanec sa zaujíma o to, ako sa to financuje, to je, myslím si, že našou povinnosťou. To je PPP od teba, to by sme sa mali zaujímať, hej. Nehovor od teba, keď hovoríme, to bolo reprodukované od pani Hromkovičova. A my,
finančná komisia, takisto preberáme veci, ktoré sú z našej, naša psia povinnosť. Tak ja by som nezadoval túto našu prácu preto, lebo myslím si, že snažíme sa robiť maximum, čo môžeme, aj v rámci svojho voľného času a svojich povinností. Takže takúto komunikáciu by som si teda vyprosil, aby sa bavili ešte trošku na úrovni. Napadne. Treba kontrolovať. Pokiaľ je všetko v poriadku, tak to netreba brať ako napadenie. Ja si myslím, že ja tu dostatočne informujem a každý normálny človek si z toho berie úsudok. Každý normálny človek alebo človek, ktorý sa vyzná v tejto práci, alebo v práci poslanca, môže potom, áno, môže potom nejak tak mať podozrenie, či vôbec, akože vieme, čo je práca poslanca. Spravedlivé alebo nespravedlivé, či už ako kolektívny orgán spolu s kolektívnym starostom, nech sa občania zapoja do toho, aby šli kandidovať túto za poslancov, nech sa vybere z tých ľudí, čo najlepšie množstvo podľa hlasov, preto lebo robíme niečo, snažíme sa o niečo, myslím, že častokrát vidieť tú prácu, možno častokrát ani pani ľudia nevedieť asi predstaviť, čo robí pani starostka, čo robíme my, takže nech si to každý vyskúša a potom môže posúdiť ja a on hodnotí. Ja pozývam každého jedného. Ďakujem. Má ešte niekto niečo do diskusie? Ak nie, do diskusie. Ja vám chcem povedať, že posledný je najnežšieho obecného zastupiteľstva aj starosta. Tak je ešte veľmi podielom a obecný úrad, lebo vy nám máte smerovať informácie, moment, vždycky materiály dostanete, nedostavíte sa na obecné zastupiteľstvo, nechodíte na poradí, naposledy mnohí neboli ani na výjazdovom zasadnutí, ktoré sme boli v Mijave. Čiže bolo už aj to, že sa obecné zastupiteľstvo nekonalo, pretože poslanci jednoducho nedošli. Aj to sa stalo. Okrem toho si myslím, že poslanec, ktorý chce, tak sa tu dá dohodnúť. Lenže tu zrejme pán Horváth má pravdu, že tu sa poslanci snažia nedohodnúť, očierňovať, preto hovorím ešte raz. Ja tu vždycky na konci robím informácie, ktoré posúvam, kde asi, čo sa v priebehu toho mesiaca, alebo 45 dní, ktoré sme sa nezišli, robím. Vždycky som si myslela, že proste poslanci asi toto ocenia a vedia, čo sa robí. Ale nie. Viete, najľahšie je povedať, Ježišmaria, tisíce sa tu míňajú. To, že tu niekto niečo ušetrí, to, že tu niekto niečo robí, to není ocenené. A není to ocenené cieľenie. Takže kľudne za poslancov, keď niekto pôjde, viete, lepšie je poslanec, ktorý nemá príliš, ktorý aspoň nič nehovorí, jak poslanec, ktorý tu hovorí, že tu dávame obrovské finančné prostriedky na právnikov. Tí právnici sú potrební v dnešnej dobe. Preto je vidno, že asi poslanec tomu nerozumie. No však práve tie návrhy boli strašné, pán poslanec. Áno, začali ste s dôchodcami, chceli ste ich angažovať, aby robili na dohodu posilňovni. Posilňovni ste nič nedokázali, mohli sme už dať vyčlenie na to prostriedky. Teraz ste boli, aha, áno. Nie, ja vám to musím pripomenúť, lebo asi občania neboli prítomní. Čo sa týka právnych služieb, právne služby ste skresali a boli ste na to patrične hrdí. Dobre,
tak ste pracovali s toľkými peniazmi, ktorými sme mali. Nič iné vás nenapadlo, ako spresať finančné prostriedky na dohody. Dohody je celkom dobrý prostriedok, ako urobiť niektoré služby. Áno, samozrejme, od vás som ešte nepočula, že by človek niečo dobre spravil, takže preto vám pripomínam aj vaše nápady, ktoré kontajnerové stoisko, opýtajte sa pracovníkov, akí sú nadšení. Teraz asi budeme zase vymýšľať nejaký monitorovací systém, aby sme videli, aha, že sa tam niekto pohybuje. Pracovníci nereprezentujú celú vec a áno, pracujú, určite to je náročné, ale... Jasne. Ale áno, a konečne jedna pochvala, nemáme odpad v lese, áno. Áno, ďakujem, Juraj. Nemá smysl vymenovať niektoré časti nápadov, ktoré sa realizovali z mojej strany, teda ktoré mojich nápadov, ktoré sa realizovali. Ale niečo nerealizovalo z vašej strany, bolo to jedne kontajnerové stojisko. Rozprávali sme sa tu o tom skutku, všetko komisia predložila z mojej strany, doteraz to nie je spravené, pretože... Ale čo to vidíte človeka, ktorý to robí? Otec za vás robí, vy to nerobíte, tak čo? Už je to trápne, prosím. Áno, máte pravdu, je to trápne z vašej strany. Takže, no, nech sa páči, pán Robo. Najprv by som chcel vlastne poďakovať za to zvedení článok v Jurských mestiach, ohľadom basketbalového turné. A takisto by som sa chcel spýtať na to, že čo prišiel minulý mesiac, alebo prvým mesiacmi, ten list hrodu hladím 35 000 na multifunkčné hrysko, tak to strašne veľmi zahrialo duše všetkých mladých športovcov tejto dedine. Ja by som sa chcel spýtať, že v akom stave je to hrysko, v akom rozvoju? Áno, multifunkčné ihrisko je v takom stave, že budeme robiť teraz výberové konanie. A toto výberové konanie musíme poslať na schválenie úradu vlády. Keď to úrad vlády schváli, tak potom ho môžeme spustiť. Museli sme sa zúčastniť protikorupčného školenia. Bolo, myslím si, keď sa nemýlim, teraz vám presne neviem povedať, koľko schválených týchto ihrísk, ale ešte ani jedno nebolo zrealizované. Je to všetko proste, než podpíšete zmluvu, už teraz aj s úradom vlády, je to náročné. Doteraz to bolo náročné, len keď ste čerpali nenávratné finančné prostriedky. Teraz aj úrad vlády robí také opatrenia, aby akože nedochádzalo k nejakému zneužívaniu. Takže v stredu sme sa rozhodli, že pošleme na kontrolu a verejné obstarávanie na toto multifunkčné ihrisko. Takže vás teraz čaká na odpoveď? Potom, akože keď to verejné obstarávanie bude dobré, akože zhodnotia ho, tak potom nás vyzvú, aby sme podpísali zmluvu o dotácii. Aha, dobre, ďakujem. Ja som nepovedala, že to ihrisko na trhovisku prešlo kontrolou. Ja som hovorila na tom koch. Na tom koch. Pretože vždy sa koná ročná kontrola. A v akom stave je to na trhovisku? Na trhovisku je v celostnom stave. A prečo? No pretože asi tam chodia osoby, ktoré by tam nemali chodiť. Ktoré si to nevážia a možno sú aj staršie. Áno, krytka, hej, hojdačka. Áno. A prečo sa to napraví? Môžem si to upraviť.
informácie bude na kľúbnych zastupiteľstvách, aby som zastupiteľstvách na pracovných poradách. Dobre. Musím to mať som stotožnený úplne tak. No ten je dosť chodnej, tak akože ten s tým stotožnený nie je. Nech sa páči. Môžem ešte na začku. Ako si spomínal ten basketbalový koč, ak to tak pripomenulo, by to treklo, že keď sme si šli zahrať cez deň, vždy bolo základ, to je jedný som vlastne, prečo sa zamýkal. Lebo preskakujeme potom vod, no a myslím si, že to už je to prvé trojí vod, či preskočím, alebo je to nejaký to. Zamýka sa kvôli vádolizmu, ktorý by tam veľmi dokázalo, kvôli tomu sa zamýka to jedisko a je otvorené, v podstate, keď tam je hospodár, alebo keď sú tréningy, ty musie. Takže buď sa prispôsobíte tréningu, alebo si dohodnite... Poslancom aj občanom poďakovať za účasť na dnešnom zasadnutí. Ďakujem, prajem príjemný večer. Stretneme sa 15.8. na pracovnej porade a ďalšie zasadnutie obecného zastupiteľstva je 17.9. Yeah.
stavi na to, na tej sieti, kde bude to vedený. Thank you.